chvíli uvidíte. Takže to trávenie naozaj bolo veľmi rozladené. Zvyšoval sa mi hrozne tep. Som užívala dosť nejaké ťažké lieky proste na zníženie tepu a vôbec to nezaberalo. Tak prvýkrát v živote mi otestovali štítnu žľazu. Dostala som sa do štádia, kde som užívala 9 liekov denne. Proste ja som mala 20 rokov a proste kapsu liekov. Takže lekárka navrhla tú operáciu, tak lenže nikto mi nepovedal, že po operácii budeš do konca života musieť užívať lieky. Zase ma vyšetril, zase ma nacievkoval, zase vám musíme dať nové lieky. A ja som sa rozplakala. A on proste tak na mňa kúkol a hovorí, že čo tu revete? A som sa proste tak nasrala až a proste som vyhodila všetky lieky, ktoré som mala doma a že ja proste idem hľadať inú cestu. Tak som začala s tou stravou. No a to bolo neuveriteľné, že ja som vlastne do týždňa videla proste okamžitú zmenu. A stále mi bolo lepšie a lepšie. Vítám na jménak Moniku Hodásovou, průvodkyni žen. O tom si určitě ještě budeme povídat, čemu si věnuješ, co je tvoje profese. A co bych dneska chtěla probrat je to, jak se Monika ke své práci s ženami dostala. Navíc Monika je autorkou knížky Vědomá cesta za zdravím, ale ten její příběh byla právě opravdu vědomá cesta a docela trnitá. Zaznívaly tam různé diagnózy, byly tam různé operace. V mladém věku Monika prošla vlastně spoustu těžkostí, o tom se určitě budeme dneska povídat. A já bych moc ráda, aby Monika zmínila, jakou roli tam měla strava na té její cestě a třeba i to, na co strava už nestačila. Takže Moni, vítej u nás. Ďakujem pekne za pozvanie, ahojte. Já jsem ráda, že Monika přijela ze Slovenska, jak slyšíte, takže z velké dálky vzácný host. A Moni, pojďme to teda vzít, než se dostaneme k tomu, čemu se věnuješ dneska, profesionálně, jako průvodkyně. Čím to začalo? Ty jsi byla mladá, relativně zdravá, hodně si sportovala a co se pak stalo? V podstate ako dieťa som bola úplne zdravé dieťa, že naozaj mi nič nebolo. Skôr sestra bola taká, že mala nejaké zdravotné problémy. A ja som veľa športovala, veľa som sa venovala pohybu. A v puberte sa to začalo celé nejakým spôsobom vrúcať a začalo ma všetko bolieť. No a hľadali sme nejakú cestu s maminou. Moja mamina sa veľmi snažila mi pomôcť. Hľadala nejaké probiotika, si pamätám napríklad, že veľmi do mňa tlačila. Chcela by som ich jedla, že mala pocit, že toto mi pomôže. Aj sme navštevovali nejakých odborníkov, lekárov. Mamina aj varila veľmi, tak sa snažila tak domácky, že nechodili sme my nejak moc po reštauráciách alebo po nejakých fast foodoch. Ale napriek tomu to zdravie nejakým spôsobom kolabovalo a niečo sa tam začalo diať. A když si říkala bolelo, tak bolely jako nohy, ruce, nebo co vlastně bolelo? Nie, to, čo mi hlavne v puberte mi začali také tie klasické dievčenské alebo ženské problémy, že som mala bolestivú menštruáciu, ale tak ja som to tak brala, že bolestivú menštruáciu má každá druhá žena, všetky moje kamarátky to mali, sesternice, mamina mi vravala, že je to úplne normálne, že daj si tabletku a to bude v poriadku. Takže týmto sa to začalo, mal som nejaké gynekologické zápaly, výtoky, tak to bolo tiež vlastne niečo, o čom sme sa s kamoškami vždycky rozprávali, sme si porovnávali, že ktorá to má intenzívnejšie. Všichni to měli, takže to není problém. Presne tak, takže vlastne som to nevnímala, že to je vlastne nejaký problém môj, že vlastne je to problém, ktorý je úplne bežný v tom ženskom tele a tým, že som v tom ženskom tele proste moc nepoznala vlastne, že som iba začala sa nejak tak vyvíjať a hľadať si k tomu cestu, k tomu ženstvu, tak som to neriešila. No ale vyvinulo sa to vlastne do toho. Taká prvá akože veľká kríza nastala vtedy, keď som mala veľmi silné bolesti v podbrúšku. To si pamätám, že to bolo v noci, že som zobudila našich niekedy, ja neviem, o 3:00 nad ránom, takže naozaj mám veľmi silné bolesti. Tak naši ma zobrali na pohotovosť, tam som si prešla všetkými možnými vyšetreniami a až teda zistili na gynekológii, že mám obrovskú cystu vo veľkosti 15 cm. 15 cm? Asi niečo takového. Taká menšia lopta, alebo stredná lopta by som povedala. Míček, kdybyste nerozuměli, to znamená asi takovýhle míček. A tak si ma nehali vlastne tam, priamo v nemocnici, že už ma ani nepúšťali domov. No a prvé, čo skúšali, že to skúšali nejak rozpustiť nejakými liekmi, že som tam bola na pozorovaní, ale teda cysta sa nepolavovala, neodchádzala, tak ma pustili, viem, že na chvíľočku domov a potom povedali, že to treba teda chirurgicky odstrániť. Takže to bola taká vlastne prvá operácia. Ja som bola hrozne mladá, ja som mala iba 16 rokov. Takže 16 letech první operácie. 16 rokoch, ale aj celý ako keby ten proces tých 16 rokov bol strašne náročný v tom, že vlastne bolo to prvýkrát môj zážitok na gynekológii, ja som dovtedy u gynekológa nebola, čiže proste vznikali tam určite nejaké nepríjemné situácie aj na tej psychickej úrovni. No a teda prešla som si potom teda tou operáciou, si vravala, samozrejme v tom veku neviete, rodičia takisto chcú, aby tomu dieťaťu sa uľavilo, tak som si vravala, dobre, vyoperujú, bude pokoj, že proste nebudeme mať žiadne problémy.
No a teda operácia v zásade prebehla úspešne, cista bola vybraná, že v rámci tej operácii, bez toho, že by sa teda spýtali rodičov, aspoň rodičov teda mňa nemohli, na to, že či je to OK, tak mi vybrali slepé črevo a pritom sme zistili, že vlastne tomu slepému črevu nič nebolo. Oni povedali, že vybrali sme vám ho iba tak pre istotu, že keď už sme vás mali proste otvorenú, tak to vyberieme. A niečo mi robili s vajcovodmi, to si nepamätám, že čo, ale viem, že mi povedali, že keby mi to proste neupravili, tak možno by som nemohla otehotnieť. Takže mi to tam upravili, čiže som vlastne mala takú kombináciu, takú operáciu 3 v 1 v 16 rokoch. Takže to bol taký vlastne úplne prvý začiatok. No a lekári samozrejme čo urobia, keď sú takéto problémy u mladej ženy, tak povedia, že tak nasadíte si hormonálnu antikoncepciu, aby vám cysty nevznikali. Tak ja blbá tínedžerka proste som počúvla, lebo cystu som už nechcela som mať bolesti. A tak som si hormonálnu antikoncepciu teda nasadila. A ešte chcem povedať, pretože sa pustím do tej hormonálnej, čo mi teraz vlastne tak ťuklo, lebo sa ma na to veľakrát ľudia pýtajú, lebo som to myslím, že písala práve aj v tej knihe, že ja som bola vždycky taký party človek, že som proste veľa žúrovanie je... Pažba. Pažilo, No, Monika je to pažilo. veľmi typické slovo, takže preto použijem. A vlastne si pamätám, že naozaj ja som bola po tej operácii a týždeň potom som bola u nás na festivale, takom pivnom festivale, proste s pivom v ruke a proste fičala som si ďalej na tom mojom životnom štýle, proste, ktorý mi vyhal taký hippisácky proste na koncertoch a s nápojom v ruke. Takže vlastne som sa vôbec ako nepoučila, samozrejme, ale tak bola som mladúčka. Takže no tak věřila si tomu, že problém je pryč. Áno, a to je ďalšia vec, že vlastne ja som akože v tom veku som vôbec neriešila, že nejakú príčinu, presne, že ako mohla som si za to ja nejak spôsobiť, alebo môj nejaký životný štýl, alebo niečo podobné. Proste som povedala, vzniklo to, odišlo to a aj pokoj. No, tak vlastne som si nasadila tú antikoncepciu, čo bolo super, že som prestala mať bolestivú menštruáciu. Tak som si hovorila, wow, to je aké dobré. Pre tú mladú ženu to bolo výborné. Samozrejme, potom trošku neskôr som začala fungovať sexuálne, takže mi to vyhovovalo. Áno, bolo to vlastne vyriešané. No a že čo sa stalo, že začali sa mi prejavovať nové zdravotné problémy. Tak jednak sa mi začalo kompletne rúcať moje trávenie. Stále ma preháňalo, ja som bola v stave, že vlastne bolo pre mňa náročné výjsť vôbec z domu, bez toho, že by som vedela, že kde sú toalety, že furt som si musela sledovať, že kde sú nejaké záchody, aby keby to na mňa došlo, tak som mohla proste si odbehnúť. Takže tá stolica bola veľmi riedka, že naozaj som hnačkovala veľmi veľa, že nevedela som, čo to je vlastne pevná stolica. A ráno, keď som sa napríklad zobudila a tatino mi neurobil proste do 5 minút od zobudenia nejaké jedlo, tak ja som bola schopná zvrácať. Že som mala tak silnú proste to trávenie rozladené, tá žlč bola som aj čistú žlč proste, ja som vyzvrátila, ale proste tak to bolo veľmi silné, tam celé proste narušené, nabúrané, že ja som došla domov z diskotéky, ja som veľa chodila po tých diskotékach a došla som proste o 1:00 v noci a ja som si proste vyťahla z ladničky niečo a musela som sa najesť, presne. A dokonca mamina robila také veci, že keď vedela, že idem na diskotéku, ona mi pripravila lepák. Neviem, či u vás existuje lepák. Neviem, co to je. Lepák, neviete, čo je lepák? Zlepený chleba, vlastne dva chleba medzi tým ako niečo. Sandwich v podstate. Áno, v podstate niečo ako sandwich, u nás sa to volá lepák. U nás sa asi říkalo obložený chléb, ale ja už tak dlouho neviem pečivo, že nenapadá alternatívny název. U nás sa lepaky brali žiť na kopce, na svahy a podobne. No tak mamina mi urobila takýto lepak so sebou do kabelky a ja proste na diskotéke na záchode som jedla lepak, aby som nebola hladná, aby mi nebolo zle. Takže to trávenie naozaj bolo veľmi rozladené, to bola jedna vec. No a druhá vec, vlastne, čo sa tak vážnejšie začalo diať, tak mi začalo srdce trošku kolabovať, trošku dosť. Zvyšoval sa mi hrozne tep. A až sa to dostalo vlastne do štádia, kedy ja som mala tep v pohybe 250, čo mne povedali vlastne lekári, že to má iba nejaká myš, že naozaj proste, že to je absolútne šialené. Ja som zaspávala s tým, aj keď som bola v kľude, tak vlastne v kľude som mala okolo nejakých 150-180 tep, čo je bežne proste vysoké aj pre človeka, ktorý športuje pri športe. Jak se to projevuje? Protože tohle si asi normálně nikdo z nás neumí představit, co se děje s tělem, který teda takhle vibruje na 250. No buší, to srdce naozaj veľmi výrazne buší a hlavne som to cítila ešte tým, že ja som bola vždycky veľmi akčná, živá, tak akože počas toho dňa som to až tak výrazne nevnímala, lebo teda mňa to hnalo, hej, že som mala pocit, že som taká super. Takže si bola taková motorová myš. Presne tak.
Ale najvýraznejšie som to vlastne vnímala. Jednak pri tom športe, tým, že som chcela veľa športovať aj tak som sa strašne rýchlo zadýchčala, že proste som nevládala, že ja som napríklad veľa športovala, ja som lyžovala a zišla som kopec a bola som hrozne zadýchaná, že jak je to možné pri mojej kondičke, že som takto zadýchaná, proste mi to vôbec nesedelo. A ja som bola v tom stave ešte, že kde som vytvárala nejaký tlak psychický na to, že jak to telo má vyzerať, tak som povedala, musíš viac makať, proste viac trénovať, aby si mala tú kondičku ešte lepšiu. No ale vlastne vôbec to nakoniec nebolo o tej kondičke, som zistila. A ešte vlastne jedna vec, že, kde som to najviac cítila, bolo pri spaní. Že keď som vlastne naozaj si ľahla a ležala som na boku a teraz som počula to, že proste úplne to tam trieskalo do toho vankúša, som mala pocit, že strašne náročné bolo pre mňa vlastne zaspať s týmto, že vám niečo strašne výrazne buší. Hej? Takže toto bolo veľmi nepríjemné, no tak sme začali vyhľadávať lekárov a lekári samozrejme prvé, čo povedali, tak srdce, hej, tak dáme vám lieky na srdce, tak som užívala dosť nejaké ťažké lieky proste na zníženie tepu a vôbec to nezaberalo. Akože mne sa uľavilo možno na chvíľku, ale proste stále mi bolo zlé, stále proste sa to vracalo, moc sa to nemenilo. No a takto sme skúšali stravie, že som viacero liekov proste poskúšala, než ako keby ja som došla na to, že kde vlastne je tá príčina. Ja už som bola z toho tak unavená, že som proste začala ja si to úplne presne nepamätám, ale myslím, že som začala nejak tak akože sama si to hľadať, študovať, že vysoký tep, že čo sa môže diať. A tak mi nejak docvaklo, že niekde z niečoho hodniekiaľ, že hormóny. A že som došla za svojím obvodným lekárom, hovorím, že pán doktora, že nemohla by som mať problémy s hormónmi, že so štítnou žľazou. Tak prvýkrát v živote mi otestovali štítnu žľazu, čo nechápem proste dneska, že jak je to možno, že ich to nenapadlo, lebo proste to je jeden z prvých príznakov, alebo jeden z hlavných príznakov pri štítnej žľaze. A teda povedali, že za 5-12, že proste mám v hroznom stave tú štítnu žľazu, že tie hormóny sú úplne rozhádzané. A teda všetko sa to udialo potom, jak som 5 rokov užívala antikoncepciu. Vôbec to neprekvapuje. Takže antikoncepciu som okamžite vysadila a teda navštívila som prvýkrát endokrinologičku a teda tá, čo urobila, tak mi začala dávať lieky, to bolo okolo 20-ky som sa mohla hýbať približne. No a začala mi dávať na to lieky, lenže tie lieky boli tak silné, vlastně na to já jsem byla naozaj už v extrémním stave. A teď možná se budou chtít čtenáři třeba ta štítná žláza, to byla teda hyperfunkce, nebo co se tam vlastně s tou štítnou žlázou stalo? To byla hyperfunkcia, vlastně ten vysoký tep presne bol vlastne prejav tej hyperfunkcie, čiže tie hormóny boli, ako keby bolo ich naviac. No a ja som ja si myslím, že možno to trvalo aj celé dlhšie, lebo vlastne ja som si vždy vravala, že som taká, akože akčná, mám toľko tej energie a všetci mi ju hrozne závideli. A vlastne to všetko mohli byť už kľudne symptómy práve toho, že proste tá štítna žľaza nefunguje tak, ako má. No a teda endokrinologička mi nasadila liekov, lenže dostala som sa do štádia, kde som užívala 9 liekov denne. Bylo ti kolem 20, brala si 9 liekov presne denne. Tak, to bolo strašné, lebo vlastne jednak mi dávala lieky na tú štítnu žľazu, na to zníženie, ale najprv to boli hrozne vysoké dávky, lebo tým, že som bola v extrémnom stave, tak to museli výrazne znižovať. Potom k tomu mi dávala niečo, čo bránilo tomu, že mi proste spôsobujú tie lieky. Lieky na vedlejší účinky. Lieky na lieky, hej, akože aby toto, hej, do toho ešte nejaké proste doplnky a tak ďalej, vitamíny, tam sa museli nejaké užívať. A proste ja som mala 20 rokov a proste kapsu liekov, to bolo strašne nepríjemné. No ale vlastne ono sa to začalo tie lieky potom aj znižovať, že vlastne to začalo zaberať, že sa tie hormóny upravovali. A presne vlastne rok na to sa to celé vlastne vrátilo tam, kde to bolo na začiatku. A lekárka povedala, že teda není iná voľba, že proste musí tá štítna žľaza sa dať von. No a ako 20-ročná mi povedala, to vám skončia všetky problémy, proste to treba vyoperovať, že budem super, žiadne proste tieto tepy a tak. Ja som sa do toho ešte ďalšie príznaky boli, že ja som iba niečo povedala, ale som sa potila aj všetky tie hnačky, vlastne to bolo všetko z toho. A bola som stále zadýchčaná, a bola som taká, že nekľudná, taká nervozita vnútorná, že to všetko vlastne s tým súviselo, že toto všetko vám prejde, že bude vám super, trávenie sa upraví. Takže lekárka navrhla tú operáciu, tak som išla samozrejme na operáciu, mamina tiež povedala, že vlastne ako nevieme ti mi inak pomôcť, tak poďme na operáciu. Tak som si prešla operáciou.
No, lenže nikto mi nepovedal, že po operácii budeš do konca života musieť užívať lieky. Takže vlastne to, že sa udialo, že vlastne skončila som na tom, že som závislá vlastne na liekoch do konca života. Ja som to skúšala potom neskôr aj riešiť nejakými alternatívnymi možnosťami, ale proste dostávalo sa to do stavu, že naozaj som nebola schopná fungovať a že by som naozaj asi zomrela. Takže to skrátka nešlo, takže som na tom nejak odkázaná, ale s tým som sa už zmierila, že to tak je, ale teda bolo to pre mňa vlastne akože tiež ďalší šok z toho, že dobre, vy ste teraz akože niečo v kvázi vyriešili, ale nevyriešili, lebo vlastne tu mám teraz nejaké lieky užívať, ale teda ten tep sa zlepšil. No ale čo sa pomedzi to ešte stalo, vlastne, že keď som užívala všetky tieto lieky, tak mne sa úplne rozbila imunita. A ja som začala proste mať všetky možné choroby. Ja som dokonca mala čierny kašel, že proste na mňa sa lepilo všetko. Ja som proste furt bola v nemocnici, ja som bola viac v nemocnici na nejakej pohotovosti, alebo u nás pohotovosť doma, my sme stále volili k nám domov, že mi je zlá nejakú pohotovosť, než som bola schopná fungovať, ja som bola úplne jak bez života, proste ja som zrazu proste nemohla normálne chodiť von, stále som niekde, proste niečo ma bolelo, niečo som riešila. Ako to bolo hrozné obdobie života, že naozaj ja som bola hrozne zúfalá, proste bola som mladúčka, nevedela som čo. No najviac mi to sadlo teda na močový mechúr, kde som sa dostala do stavu, že ja už som nebola schopná ísť pomaly sama na záchod, že furt som musela byť nacievkovaná alebo na nejakých veľmi silných liekoch. A lieky mi vôbec už ani nezaberali, potom oni mi skúšali všetko možné, najprv mi dali antibiotika na zápaly, lenže to bolo každý mesiac jedný antibiotika, že ja som behom roka zjedla proste 12 antibiotik, niekedy aj viac. Ale to tiež nezaberalo, potom mi povedali, že no tak asi to bude problém nejakej funkčnosti toho mechúra, tak mi začali dávať niečo na úpravu proste tej funkcie toho mechúra, to tiež nezaberalo a proste ja som mala stále bolesti, stále proste som bola v nejakom diskomforte, nebola som schopná sa vycíkať sama, nehovoriť o nejakom sexuálnom živote, čiže proste intimita bola tým strašne veľmi ovplyvnená. Takže vlastne to bol taký celý akože kolobeh toho, čo sa tam na mňa rúcalo a valilo. No a po tej štítnej žľaze teda síce sa zlepšili nejaké veci, ale tá imunita zostala stále proste v stave hroznom. No a ja som stále chodila za tými urológmi a teda už som bola neviem u koľkého urológov, chodila som k súkromnému urológovi a tak ďalej. No až sa to teda dostalo do momentu, ja som bola naozaj zúfala, že to bolo, pamätám, že to bol rok, kedy som proste asi 2-krát mesačne jedla nejaké nové lieky, že stále niečo, z toho samozrejme z tých liekov nebolo zle. To bol kolobeh, čiže dala som si lieky, z toho mi vznikol gynekologický zápal, z toho sa mi rozladilo trávenie, vrátili sa mi vlastne hnačky. Proste stále ako keby dokola pleť sa zhoršila, pokožka, vyhádzala som sa, exém sa mi vytvoril z toho. Proste to bol úplne začarovaný kruh, ktorý nevyriešiť a tam bol strašne zúfalé, jak to rozprávať, tak teraz cítim to zúfalstvo tej malej Moniky, ktorá tam proste v tomto musela žiť. A samozrejme moja mamina a tatino takisto boli z toho zúfali. A tam sa vlastne stala tá situácia, k tomu sa ešte môžeme vrátiť, že vlastne som sa tam po tej operácii štítnej žľazy vlastne dostala do momentu, kde som myslela, že zomrem. Lebo oni ma vlastne pustili z nemocnice v stave, keď ja som ešte nebola pripravená ísť domov a vlastne v tomu telu niečo chýbalo. A ja som vtedy zostala u maminy a oni pár dní, prvých dní boli so mnou, ale už si potrebovali ísť nákupy, tak povedali, že som OK, že áno, že choďte. Ale vlastne do nejakej pol hodiny mne začalo byť strašne zle, mne začalo odchádzať telo. Ja som si prestala cítiť proste ruky, prestala som si cítiť nohy, postupne to prechádzalo hore. Ja som volala, hneď ak sa mi to začalo, volala som našim, že nech prídu a nech volajú sanitku, že cítim, že proste, že toto není dobré. No a vlastne, jak sa to zhoršovalo, a som sa fakt začala rozlúčovať proste s tým, že ako ja už možno tých rodičov ani neuvidím a že naozaj to proste to telo akože tunak skončilo tú svoju cestu. Vypínalo funkcie. No a teda rodičia došli a teraz som videla akože to zúfalstvo mojich rodičov, keď ma videli, že proste už som mala proste zvráštenú tvár celú, proste zúženú, lebo proste ak som dýchala, akože úplne som ináč vyzerala zrazu, v krčoch som bola strašných. A tá sanitka stála nikde, mamina tam proste plakala, kričala, že proste chcela mi hrozne pomôcť, ja už som nebola schopná ani reagovať, ani odpovedať, nič. Tak sa tak lúčila proste s tými rodičmi. A potom, keď došla tá sanitka, teda mi pomohla, ale teda to bol jeden z momentov, na ktorý asi nikdy nezabudnem a že bol veľmi náročný. No a teda vrátim sa k tomu, čo sme predtým hovorili, že som chodila po tých urológoch. No a dostal som sa tak k jednému urológovi v tom roku, keď to bolo teda naozaj už extrémne.
A on mi povedal, prosím, zase ma vyšetril, zase ma nacievkoval, zase proste mi povedal, že no, tak zase vám musíme dať nové lieky. A ja som sa rozplakala. A on proste tak na mňa kúkol a hovorí, že čo tu revete? Ja, že pán doktor, že ja už nechcem užívať žiadne lieky. Že ale možno budete musieť užívať lieky do konca života, tak sa proste s tým zmierte. A to bol normálne, ako keby mi niekto treskol kladivom do hlavy a povedal, že koniec, proste toto ja už nechcem v živote počuť a zažívať. A normálne ja som proste odišla z tej ambulancie, tie lieky, ktoré mi dala, som si už nikdy nedala a som sa proste tak nasrala, že som došla domov a proste som vyhodila všetky lieky, ktoré som mala doma a poviem, že proste vy, ktorí mi máte pomôcť, ma tu roky vlastne ničíte, proste urobili ste za mňa trosku cez tú medicínu. A že ja proste idem hľadať inú cestu. Ja som nevedela, že ako, nevedela som čo, ja som iba vedela, že toto musí sa dať vyriešiť, proste musí existovať cesta, že ja budem žiť normálny, zdravý život. No a tak som začala hľadať a v tom období, to bolo 18 rokov dozadu, alebo koľko, tak vlastne nebolo ešte veľmi veľa takej tej duchovnej literatúry, alebo proste neboli nejaké festivály a konferencie a takéto online všelijaké úžasné projekty. Ale už sa rozprávalo čo to o strave, tak som začala s tou stravou. No a zase proste milión názorov na stravu. Každý hovorí niečo iné a hovorí, čo z toho mám urobiť. Nenapadlo ma, že by som išla k nejakému odborníku. Ja si musím teraz sama. Ja som proste bola v stave, že nechcem nikoho, žiadneho odborníka. Ja si musím proste sama pomôcť. Naprosto ti rozumiem. Lebo nikto proste nie ste schopní pomôcť a všetci ste zlyhali kompletne. Proste ja to dokážem sama. No, tak som vlastne začala a išla som tou cestou, že v čom sa tie knihy zhodujú. A zhodovali sa v tom, že jedzte viac zeleniny, jedzte menej cukru a menej múky. Tak som vlastne začala robiť zmeny. Takže ja som vyhodila klasický cukor a zmenila som iba za nejaký trstinový, a naozaj to bolo iba podľa mňa trstinový, ak si pamätám. Klasickú múku sme zmenili za nejakú špaldovú. Začala som papať teda viac zeleniny, sladkosti som prestala nejaké klasické papať. No a to bolo neuveriteľné, že ja som vlastne do týždňa videla proste okamžitú zmenu. Proste do týždňa. Posloucháte to, do týdne, to je práve ono. A hlavne, že ja som urobila úplne že detail, že naozaj akože proste dokopy sa vlastne dneska, keď sa to pozriem, neurobil skoro nič. Ale vlastne, pro to telo to bola obrovská zmena. Ale presne pre to telo, vlastne po tých 23 rokoch, či koľko som mala, to bolo vlastne akože šok. Hej? Takže, a som si vravila, že wow, že a čo sa teraz zmenilo? Co si pocítila potom? No, trávenie sa mi začalo upravovať, prestala som mať také obrovské bolesti v tom mechúri, že ako stále som to cítila, ale proste boli tam oveľa menšie bolesti, mala som viac energie, hej. Čiže proste videla som, že skrátka niečo sa deje, niečo funguje, nebolo mi zle. Ale bolo mi oveľa menej zle, tak. A to si zmenila 3 veci. Bílý cukr za hnedý, bílou mouku za celozrnnou a pridala som viac zeleniny. Pridala si zeleninu, omezila si sladkosti. Áno, presne tak. No a tak som si vravala, že toto proste urobiť týždeň, proste po týždni úplne, že nejakej malej zmeny, že sa toto udialo, že čo sa udeje, keď urobím väčšiu zmenu. A tým, že jednak som mala proste problémy, že som bola v stave, že fakt zúfalstva a jednak, že som osoba, ktorá skočí do tej hlbokej vody rovno, že nejde pomaličky, tak ja som bola schopná urobiť všetko preto, hej? Že proste toto vyhodím, čiže som proste z jedného dňa začala akože vyhadzovať tie veci postupne von. A viem, že proste postupne som prešla na to, že som začala papať aj viac ovocia, prestala som jesť úplne klasické sladkosti, som vylúčila z jedálnička. Začala som jesť menej mäsa, potom časom som odstraňovala aj postupne mliečne výrobky, lebo bola som už na nejakých diagnózach, tých biorezonanciách a takýchto, čo bolo vtedy pre mňa úplne niečo, proste nejaká španielská dedina, nejaké úplne UFO. A vlastne oni povedali, že tak máte nejakú intoleranciu, to som ešte nepočula, že by som mohla mať intoleranciu na mliečne výrobky, alebo teda na kazeň. Dobre, tak toto ide preč, proste vyhodím to. A stále mi bolo lepšie a lepšie, že naozaj sa to strašne výrazne zlepšovalo. V jednom momente sa zo mňa stal vegetarián, že som cítila, že proste to nechcem, jak som sa v tej strave začala vlastne rýpať, tak som začala tam prichádzali ku mne informácie o tom, ako tej etickej stránky. Tomu sa asi nedá vyhnúť. Presne tak, keď to začne študovať, tak vlastne tam vidí proste tú krútosť proste tých zvieratiek a ja som vždy mala k zvieratkám hrozne blízko, takže vlastne mi to celé začalo dávať hrozný zmysel. Ešte som aj ačkokrvná skupina, že sa vlastne vraví, že ačko by mali byť vegetariáni, že to mäso by nemali papať, tak aj to zrazu tak akože mi dalo nejaký zmysel. No a
teda postupne som to začala meniť veľmi výrazne a začala som to študovať, že začala som chodiť na rôzne školy, na rôzne kurzy, proste naozaj sa tomu veľmi intenzívne venovať. Hľadala som najväčších odborníkov, ktorí na to existovali, a do zahraničia som išla, na americkej škole som študovala, že fakt som akože to chcela mať zo všetkých strán možno pokryté. Čínsku dietetiku som začala veľmi výrazne študovať a to mi dávalo úplne že najväčší zmysel. A vďaka nej som aj vylúčila vlastne úplne mliečne výrobky a vďaka tomu aj etickému prístupu. Že takže už nešlo jenom o intoleranciu na laktózu a na kasehy. Pochopila som, že mlieko vlastne nerobí nikomu dobre tak. A že vlastne ho môžem úplne bez problémov vylúčiť z tej stravy a že to, že mi dáva vápnik, je úplná blbosť. Takže som ho vlastne dala von. No a postupne sa teda zo mňa stala vegán a zrazu som sa cítila fantasticky. Proste zrazu to telo nebolelo, mala som energiu, nebola som unavená. Nebola ma mechúr, nemala som problém s trávením, mala som v poriadku tep. Proste zrazu všetko išlo. Zrazu som bola presne tá mladá Monika, ktorá si chce užívať život. Samozrejme, môj party život v podobe alkoholu a cigariet alebo podobných záležitostí skončil. Ale ďalej som žurovala som bez alkoholu. Proste ma to bavilo, iba proste tá energia tej zábavy. Ale nepotrebovala som zrazu ten alkohol a vôbec mi to nechýbalo. A výborné bolo, že aj ako keby, jak som sa bála, že proste ten cukor, jak to bez toho zvládnem, alebo tie síry, ja som veľmi ľúbila síry. To jsem se chtěla právě zeptat, protože si vyhazovala. Já to mám úplně stejně, já jsem taky vyhazovala. A pro většinu lidí je to jako strašák, představa, že to by nezvládli. Jak to zvládala? No, tak v prvom rade, keď máš vážne zdravotné problémy no. a začneš to vyhadzovať, tak vlastne je to veľmi jednoduché, keď vidíš ten účinok. Čiže ja som si vravela, že no sprostá by si bola, keby si to znova do seba dala a mala tie problémy, ktoré si mala. Takže to bola prvá vec. Druhá vec, už som tým, že som to začala aj študovať, tak som poznala tipy, že vlastne ako si pomôcť proste s tou chuťou na tie sladké, že vlastne môžem začať papať dlhovarené vývary, že môžem si dávať obilniny, že proste nahradiť to naozaj tými kvalitnými cukrami. Začala som proste mať odpovede na to, takže vlastne tá chuť na to sladké tam vôbec nebola. Až sa to dostalo naozaj do štádia, že mne to absolútne nechýbalo, vôbec ani syry, ani sladké, ani nič iné, ani mäso. A že vlastne dokonca, keď mi niekto niečo, že mi aj ponúkol, a že som ochutnala a povedal mi, že tam iba nejaký, ja neviem, trstinový cukor alebo niečo také. A som musela vyplúť, mne to bolo tak strašne sladké. Ja dneska nie som schopná ani ďatlu zjesť, že jak nie je sladká, hej, alebo amasake, že pre mňa je to proste sladké hrozne. To je sladké. Áno, že proste naozaj, že ja mám tie chute už proste úplne iné po tých rokoch, že to nejde to, hej. Takže mi to prestalo chýbať a začalo mi to hrozne vyhovovať a do toho som vedela, že vlastne robím niečo dobré. Jednak pre krajinu, pretože proste má to efekt aj ten ekologický, tá živočíšna strava. A jednak z etického hľadiska, že proste tie zvieratka žiadne zvieratko nemusí zomrieť kvôli tomu, že ja sa potrebujem nasytiť, lebo som pochopila, že nepotrebujem sa nasytiť. A ďalšia vec, že som sa cítila výborne zdravotne. Moni, takže teď to zní, že vlastně ty si léta měla problémy, přišla operace, prášky, řešení, prozření, vzala si to do svých vlastních rukou, změnila si stravu, wow, stala se z tebe vegetariánka, veganka a vypadá to, že tady by ten příběh mohl skončit. Ale já jsem četla knížku, takže vím, že tady neskončil. Takže co se teda dělo dál? Strava byla vyřešená, tělo bylo spokojené a přesto tam bylo nějaký ale. Áno, telo bylo spokojné, ale v zásade stále som cítila, že niečo ešte nie je úplne OK. Vnímala som, že vzťahy nie sú úplne v poriadku, že napríklad reagujem stále nejak emočne, napriek tomu, že tá strava mne napríklad veľmi výrazne pomohla aj s tou psychikou. Že vnímala som, že sa veľmi zjemnila, že som sa veľmi skľudnila a spomalila, čiže to bolo úžasné v tomto, že naozaj, ak si ľudia myslia, že vlastne tá strava má vplyv iba na to fyzické telo, tak to není pravda. Že naozaj proste to telo sa mení aj na tej psychickej úrovni veľmi výrazne. Ale napriek tomu som vnímala, že proste sú tam veci, ktoré by sa ešte dali ináč riešiť. A ja som vlastne, čo sa ešte udialo, že popri tom, jak ja som začala študovať stravu, tak mňa si automaticky alebo prirodzene by som povedala, že pritiahla yoga. Moja mamina vlastne celý život cvičila jogu a stále ma akože k tomu hnala, že poď cvičiť, tým, že som bola vysoká, chrbát ma bolieval, takže poď cvičiť jogu a tak, ale pre mňa to bolo nudné, pomalé, tým, že som taká rýchla, presne tak vlastne akože to nebola cesta. No ale vlastne v tomto období mi to prišlo úplne také, že super, úplne mi to vyhovovalo. A čiže začala som sa venovať joge, aj som si nakoniec urobila inštruktorský kurz jogy a naozaj ma to veľmi pohltilo, že som cvičila aj 3-krát denne jogu, chodila som po všetkých možných festivaloch a tak ďalej.
No a s tou jogou to už sa tak začne tiež tá psychika ako keby hodne výrazne upravovať a začnú ti chodiť také rôzne už iné veci, už začneš počúvať o nejakom vedomí, nevedomí, čo predtým bolo pre mňa tiež úplne niečo cudzie. O tom, že nejako možno vieš pracovať s tými emóciami, že možno tie problémy, ktoré máš, tak jednak samozrejme som zistila, to sme nepovedali, že som zistila, že to bolo môjim životným štýlom, že som si spôsobila tie zdravotné problémy. Ty sa to nemohli na to jenom lékaři. Presne tak, ale že proste to bolo naozaj tým, že ako som žila. A vlastne, že možno tam môže byť aj nejaká psychický nejaký problém. A zároveň som si naozaj silno uvedomovala, že síce ako keby tomu telu bolo dobré, aj tomu mechúru, ale tie traumy z toho, čím som si prešla v tom zdravotníctve, boli obrovské. Proste naozaj tie roky na tých stoloch u tých lekárov, to nacievkovávanie, tie operácie všetky, to všetko boli strašne nepríjemné zážitky a v tom tele to zostávalo. To tá strava proste neurobila. To mi tú traumu neodstránila. To si zase nemôžeme klamať. Ja to ti môžu potvrdiť, pretože som si tým procházela taky, takže potvrdzujem. Takže vlastne som vnímala, že je tam ešte proste cesta, na ktorej pracovať. No a prirodzene mi začal život, vesmír, čokoľvek si to nazveme, prinášať do života práve aj takýchto ľudí, ktorí sa venovali tomu duchovnú a tej práci s tou dušou a s emóciami, s telom a tak ďalej. No až teda som sa do niektorých z toho pustila. Prvé, čo bolo také, ktoré mi najviac pomohlo na tej duševnej úrovni, bola Brenton Base, ktorá vlastne prišla s nástrojom, ktorý sa nazýva Cesta. A takisto to bolo aj pri tej strave, že vlastne vyskúšala som jednu terapiu a brala som, že wow, že to je super, že bol tam zase ten wow efekt. Že som videla, že to fakt funguje. Tak ma to zaujalo hrozne, tak som si prešla celým tým výcvikom, až som sa teda stala akreditovanou terapeutkou tejto metódy. No a potom som začala pridávať ďalšie iné veci, čiže chodili mi noví učitelia, začala som veľa pracovať s tantrou, so sexualitou a intimitou, začala som pracovať s traumou, s metodami, ktoré pracujú s fyzickým telom, čiže ako je napríklad odzbrojovanie, ako je emočná joga, ako je trasenie, čiže rôzne metódy, ktoré vlastne pomáhajú nám to, aby sme sa z tej hlavy dostali do toho tela, aby sme tie traumy, tie práve nejaké boliestky na tej duši, z týchto všetkých zážitkov dostávali z toho tela von. No a hlavne som videla, ak sa mi menia vzťahy kompletne, čiže proste prestala som byť reaktívna, že keď ľudia niečo na mňa, tak ja som zostávala v kľude, zostávala som v tom strede. A nepotrebovala som ísť do argumentov, do hádok, predtým to bolo také mamina, že choď ty sa tam s nimi vyhádaš, ty sa vieš vyhádať. A teraz to bolo zrazu, ale ja sa nechcem hádať a nepotrebujem sa hádať. Hej? Čiže menilo sa mi toto vnímanie, takisto vzťah so sestrou sa mi výrazne menil. Menil sa mi vzťah s partnermi, úplne iní partneri mi ste zrejme začali prichádzať do života, čo sme nespomenuli, že som odišla z práce. Teda to som sa práve chtěla zeptat, jestli ten život pořád vypadal tak stejne, nebo ne? Tak... Nie, ja som pracovala vo farmabiznise, čiže úplne ako keby opak toho. A keď som začala vlastne toto všetko riešiť, tak prirodzene ma to vykoplo z toho farmabiznisu, že som tam nemohla. Posledná firma, vlastne, v ktorej som robila, bola tiež kvázi farmafirma, alebo bola to firma, ktorá mala iba prírodné prostriedky. Mala vlastne také ako keby výživové doplnky na podporu ženského zdravia. Takže to bolo také vlastne posledné, kde ma to pustilo. A v jednom momente ja som vlastne začala potom sa venovať nejakému takému priateľskému poradenstvu. Začal som písať nejaký blog a kamaráti sa ma stále pýtali, čo si urobila, jak to, že si zrazu zdravá, máš toľko energie a tak ďalej. Tak som im rozprávala a zistila som, že to nefunguje iba na mňa, funguje to na všetkých. Takže vlastne to nebol zázrak, to bolo, že takto to je, takto to funguje. Takže začali sa vlastne zlepšovať ľuďom životy okolo mňa a začali si to stále viac a viac pýtať, že som sa rozhodla, že proste sa možno tomu môžem venovať profesionálne. Tak som teda odišla z tej práce a začala som sa teda tomu venovať profesionálne. No a to som odbočila od toho duševného, psychického, ale v zásade, čo som chcela povedať s tým je, že z môjho pohľadu vlastne to, ako keby ja sama seba najčastejšie prezentujem, že som holistická sprievodkyňa alebo celostná, lebo ja som sama na svojom životnom príbehu pochopila, že to nikdy není iba o tej strave, že to nikdy není iba o tej emócii, o tej psychike, lebo sú aj takí ľudia, ktorí zastávajú tú psychiku a povedia, že môžete sa stravovať vo McDonalde, hej. Čiže že ten drezen si proste tam nafirmujete, jak vám to urobí dobre. Ale čiže ja to, čo vnímam a vnímam to proste, mne už prešlo tými rukami tisíce klientov za tie roky,
že vždy je to kombinácia, vždy je to proste nastavenie strávy, pohyb, je to psychika, je to práca s emóciami, sú to nejaké vzťahy. Čiže vždy je to proste nejaké také púcle, ktoré treba proste poskladať z tých viacerých aspektov. A tím jsme se vlastně dostali k tomu, čemu se dneska věnuješ. Ty už jsi to říkala, že jsi průvodkyně. Napsala si knihu, kde si vlastně sepsala jak tvůj příběh, tak i rady, jak se stravovat. Takže pokud někdo by chtěl vědět víc, tak se může podívat do knížky. Vědomá cesta za zdravím se jmenuje knížka. Ano. Slovensky se jmenuje. Vědomá cesta za zdravím. Tak. A já vlastně bych tímto tebe moc ráda pozvala k dalšímu povídání, protože my samozřejmě velmi dobře víme na jménách, že nejenom jídlem dokážeme uzdravovat, že je tam ten další rozměr, jsou tam ty emoce, jsou tam ty traumata a já vlastně ve tvém příběhu mám spoustu svých velmi podobných momentů, takže tady jenom sedím a kývu, protože nemám to slepý střevo, první gynekologická operace ve 13 letech, nasazená antikoncepce, následně málem smrt z antikoncepce a tak dál, takže je mi jasný, že to právě není jenom o tom jídle. A moc ráda s tvojí pomocí a svojí zkušeností, protože ti rukama prošlo už mnoho žen, bych představila právě ty další souvislosti. Co vlastně my můžeme ještě udělat, na čem je potřeba pracovat, abychom se třeba zbavili těch starých traumat. Ať už to jsou ty naše urogynekologické traumata z nemocnic, anebo cokoliv dalšího, co se třeba odehrálo někde v dětství. Takže já tímto Moniku zvu k dalšímu povídání a vy se můžete těšit na to, že probereme spoustu věcí, které se týkají toho, co je tvoje profese, a to je intimita, traumata, emoce a všechny ty vztahové záležitosti. Moni, moc děkuji za tvůj čas. Ďakujem pekne, ja.